Prekliaté auto Jamesa Deana. James Dean zomrel pri hrozivej dopravnej nehode v septembri roku 1955 v jeho aute značky Porsche. Keď bolo toto auto odpratané z miesta nehody do garáže na opravu, motor náhle odpadol z auta na jednu z mechanikových nôh a tým mu ju pomľaždil. O niečo neskôr bol motor predaný istému doktorovi, ktorý ho dal do svojho Porsche. Na nešťastie, za krátky čas, doktor zahynul pri hrozivej dopravnej nehode na tomto Porsche. Pri tej istej dopravnej nehode zahynul aj ďalší človek, mechanik, ktorý inštaloval do Deanovho auta novú prevodovku. Po tom, čo Deanovo Porsche bolo opravené a predané ďalšiemu majiteľovi, garáž, kde bolo toto auto odparkované, zhorela dotla. Počas pracovnej cesty v 50. rokoch sa pánovi Georgeovi D. Bransonovi stala skutočne zvláštna vec. Po tom, čo sa pán Bryson zaregistroval v hoteli v Bowsville v štáte Kentucky, dostal kľúče od jeho izby číslo 307. Po tom, čo sa George vybalil a ubytoval, zišiel dole na recepciu skontrolovať, či zatiaľ za ten čas nedostal nejakú poštu. Poslíček mu povedal, že má pre neho jeden list a dal mu obálku adresovanú pánovi Georgeovi D. Brysonovi, ubytovaného v izbe 307. Po otvorení obálky však pán Bryson zistil, že list nebol určený pre neho, bol určený poslednému hosťovi izby číslo 307, zhodou okolnosti tiež pánovi s menom George D. Bryson. V roku 1975 muž na motorke zomrel po náraze s taxíkom na ostrove Bermuda. O rok neskôr zahynula na tom istom mieste ďalšia osoba, takisto riadila motorku a takisto do nej nabúral taxík. Čo však neuveriteľné je, že v inkriminovanom taxíku sedel rovnaký človek, čo aj pri prvej nehode. A aby toho nebolo dosť, človek na motorke riadil presne tú istú motorku ako prvá obeť, o rok skôr. Druhý zomretý bol totiž brat prvej obete. V štáte Ohio sa po pôrode dvojčiek stala zaujímavá vec. Obe z dvojčiek boli pôvodne určené na adopciu rôznym rodinám, ktoré sa vôbec nepoznali a ktoré vôbec netušili, kto si adoptoval to druhé z dvojčiek. Obe rodiny pomenovali svoje adoptované dieťa James. Keď deti vyrástli, obe si hľadali prácu a obe v oblasti práva. Navyše obe z dvojčiek excelovali v malovaní a sochárstve a obe z dvojčiek sa oženili so ženou menom Linda a obaja mali dieťa menom James Allen. Aby toho nebolo málo, o niekoľko rokov neskôr sa obaja rozviedli a obaja sa znovu oženili. Obaja so ženou menom Betty. Mimochodom, obaja mali aj psa, v oboch prípadoch sa volal rovnako, Toy. Títo muži objavili jeden druhého až vo veku 40 rokov. Ku koncu 30. rokov 20. storočia sa v Detroite stala ďalšia z našich náhod. Mladá matka mala neuveriteľné šťastie a za život svojho dieťaťa môže vďačiť mužovi menom Joseph Piglock. Zatiaľ čo muž kráčal po ulici, dieťa spadlo z balkóna priamo na Piglocka. Našťastie obaja prežili bez vážnych zranení. O rok neskôr to isté dieťa opäť spadlo z balkóna a verte či neverte, opäť na Piglocka a opäť obaja prežili. Stala sa už aj vám niekedy nejaká zvláštna náhoda? Ak áno, tak sa s ňou s nami podielte v komentároch. Taktiež sa nezabudnite stať odoberateľom tohto kanálu. Ja sa už na vás budem tešiť opäť na budúce pri ďalšom top 5 videu. Práve vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.